Vítam z Majster záhrade. Dneska sa pozrieme na túto slovenskú nádheru, naozaj silného pomocníka. Axat Agro Profi. Tento je s diferenciálom. Je to takýto šikovný malotraktor, ktorý vám dokáže nahradiť veľmi veľa nástrojov vo vašej záhrade alebo na vašom poli alebo hoci kde potrebujete. Viete na ňo napojiť veľmi veľa príslušenstva. Toto je len taký základ, ale je toho oveľa viac, čo sa dá na tento stroj napojiť. Má oceľovú konštrukciu, takže nám zaručuje dlhú životnosť. Namontovaný diferenciál nám umožňuje ľahšie otáčanie a manevrovanie a odstredivá spojka zabezpečuje plynulý záber bez trhania. Tento malotraktor je tiež kompatibilný s viacerými motorovými jednotkami. Oba patria medzi spoľahlivé motory s výborným výkonom, ktoré zvládnu aj dlhodobé zaťaženie, a v ponuke sú dostupné tiež menšie motory ako Rato alebo Yamaha pre menej náročných používateľov. Tento malotraktor zvládne bez problémov všetky vaše práce na záhrade alebo aj na poli. Dá sa tiež na ňo pripevniť vlečka a sedačka, ktorý vám urobí z neho taký malý traktor, ktorý dokáže uniesť váhu až 550 kg, čo vám môže veľmi pomôcť pri presúvaní napríklad materiálov alebo ostatných nástrojov. Má veľmi univerzálne pripojenie, ktorým dokážete napojiť na tento stroj veľmi veľkú škálu rôznych nástrojov, a to dokonca aj na rade od iných výrobcov. Takže ho dokážete využiť počas celého roka. Má robustnú mechanickú prevodovku s 3 rýchlosťami vpred a 1 vzad, vďaka čomu sa jednoducho prispôsobí rôznym typom práce aj terénu. Ako som spomínal, súčasťou je aj diferenciál, ktorý vám pomáha pri zatáčaní, takže vnútorné koliesko sa otáča pomalšie a vonkajšie rýchlejšie, takže manipulácia s ním bude jednoduchšia a plynulejšia. A ak sa stroj náhodou dostane do blata alebo na klzký terén, máte možnosť zapnúť uzavierku diferenciálu, ktorá vám zlepší záber kolies. A tieto šípové pneumatiky, ktoré vám dobre držia aj v náročnom teréne. Motor Kohler je tiež vybavený novým typom odstredivej spojky. Riadiaca páka je umiestnená pohodlne a veľmi dostupná počas práce. Vďaka tomu sa Axat ovláda veľmi pohodlne, ľahko a presne bez väčšej námahy, aj napríklad pri orbe alebo pri zatáčaní s vlečkou. Čo sa týka údržby, tak raz za sezónu treba vymeniť olej, používať kvalitný benzín, my odporúčame 98 a viac oktánový, ktorý napríklad pri dlhšom uskladení treba z motoru vybrať, alebo pokiaľ máte nový benzín, tak dať do neho stabilizátor. A z času na čas tiež môžeme skontrolovať tlak v pneumatikách. Na bočnej strane motora máme tiež vzduchový filter, ktorý treba vymeniť aspoň raz za sezónu, alebo popri kosení aj častejšie. Na bočnej strane máme tiež olejovú nádrž, aj s meračom hladiny oleja a olejový filter, ktoré treba meniť približne po 50 hodinách práce alebo raz za rok. Tiež sú výškovo nastaviteľné aj riadidlá, až v 3 polohách, takisto ako môžeme nastaviť aj uhol celých riadidiel. Máme tiež prívod paliva, ktorý je takto odomknutý a takto zamknutý. Tipy od majstra v záhrade sú také, že vždy pred prácou si skontrolujte hladinu oleja a či máte pevne dotiahnuté všetky spoje. Pri orbe nastavte uhol pluhu tak, aby stroj neťahal do strany. Pokiaľ často meníte adaptéry, je dobre označiť si pozíciu, akom nastavení vám to dobre fungovalo pre budúce použitie. Výmena väčších komponentov, ako je napríklad tento mulčovač, sa robí tak: odistíte túto striebornú obruč, nasadíte motorovú jednotku a zaistíte. Tak jednoducho prebieha výmena nástrojov. Aké sú výhody a nevýhody tohto stroja? Jednou z najväčších výhod je určite tá univerzálnosť. Máte jeden stroj, zvládne všetky vaše v práce záhrade, či na poli, či na farme, hoci kde. Veľmi jednoduché pripojenie na stavcov, ako sme si povedali, veľmi silný výkon aj v náročnejších podmienkach a vysoká životnosť konštrukcie. Nevýhodou môže byť jeho vysoká hmotnosť, takže manipulácia a preprava s ním môže byť náročnejšia, ale pokiaľ máte vlečku, nasadnete a idete. A pokiaľ sa rozhodnete zakúpiť viacej príslušenstva, tak budete potrebovať na to minimálne garáž, pretože majú väčšie rozmery. Ale to je vlastne dobré. Potreba miernej praxe pri nastavovaní napríklad pluhu, ale pokiaľ si ho objednáte cez našu stránku, link na produkt vám nechám v popise videa, tak vám ho zadarmo dovezieme a poradíme vám s nastavením. Štartovanie prebieha tak, že najskôr musíme zatlačiť túto poistku, ktorá nám zostane na mieste. Musíme si prehodiť vypínač do pozície 1, čiže do stredu. Pri tomto Honda motori musíme použiť sytič, takže páku výkonu presunieme na maximum a následným poťahnutím za šnúru naštartujeme. Ďalej tu máme dve páky. Páka na pravej strane nám spúšťa pojazd a páka na ľavej strane nám spúšťa ústrojenstvo, v tomto prípade mulčovač. Pri otvorení poistky sa nám motor vypne. Trošku nám zostala zima, aj nám začalo mierne pršať, ale to nás nemôže zastaviť pri recenzii tohto úžasného stroja. Takže ideme sa pozrieť na túto konkrétnu časť. Je to vlastne nastavec bubnovej kosačky, takže bubnová kosačka, ktorá je určená na kosenie, prekvapivo. Pokiaľ plánujete s tou trávou ďalej nejak pracovať alebo z nej spraviť seno, oproti napríklad tomuto mulčovaču, ktorý vám to celé rozdrví a rozbije na márne kúsky. Takže poďme sa pozrieť, ako táto bubnová kosačka funguje v praxi, a ideme na to.
Ako som spomínal, tak tento nástavec je múčovač, ktorý nám krásne dokáže do roviny dostať aj veľmi zanedbaný terén. Ideme si ho ukázať. Poďme na to. V priebehu malej chvíľky sme si takto krásne do roviny zmúčovali asi 30 m štvorcových, kde bola trava vysoká mne vyše pásu. Podľa mňa bravúrny výkon. Ďalší nástroj tu máme tento obracací pluh, ktorý je určený na orbu a ktorý vieme perfektne využiť spolu s diferenciálom. Napríklad vtedy, keď prídeme na koniec brázdy, otočíme sa so strojom ľahko aj vďaka diferenciálu, otočíme aj pluh a ideme naspäť tou istou brázdou. Je veľmi jednoduchý na používanie, má plynulý ťah a hlbokú orbu. A my si ho ideme teraz ukázať. Poďme na to. Tu sa nastavuje sklon a tým druhým sa polohuje do boku teleso. Potom tu máme tento rotačný kyprič, alebo teda rotavátor. Tento adaptér sa používa na kyprenie pôdy po orbe alebo pred sejbou. Vďaka silným nožom dokáže aj rozdrviť pevnú pôdu a tým ju aj premiešať s hnojivom alebo kompostom. Je vhodný jak na úpravu záhrady, tak aj menšie políčka. Má jednoduché pripojenie a efektívne kyprenie aj pri suchšej pôde. A my sa ideme teraz na ňo pozrieť. Poďme na to. A nakoniec tu máme tieto brány. Brány sa používajú hlavne po orbe, na rozbitie väčších hrúd, vyrovnávanie povrchu alebo zapracovanie hnojiva. Sú ľahké, jednoducho sa pripoja a pri správnom ťahu vytvárajú dokonalo rovný povrch. Vhodné sú aj napríklad po kyprení, pokiaľ potrebujete upraviť štruktúru pôdy pred siatím. A my si ich ideme teraz ukázať. Poďme na to. Tak najskôr sme si obojstranným pluhom pekne prekyprili pôdu, následne sme rotavátorom rozbili všetky veľké kusy a nakoniec sme to bránami pekne zarovnali do roviny. A takto jednoducho sme si pripravili pôdu napríklad na siatie.
Malotraktor Axat dokáže zvládnuť väčšinu poľnohospodárskych alebo aj záhradných prác, od orby cez kyprenie, kosenie alebo mulčovanie. Je to univerzálny pomocník, ktorý vám ušetrí veľmi veľa času aj námahy. Neviem si to ani predstaviť, že by som to robil ručne. Odkaz na produkt aj všetky tieto nastavce, ktoré sa tam dajú použiť, nájdete v popise videa. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Určite mi napíšte do komentára, či by ste takýto malotraktor potrebovali a ktorý nastavec by sa vám hodil. A nezabudnite sledovať Majstra záhrady, aby vám ďalšie tipy a recenzie na produkty neušli. My sa vidíme na budúce.